Takže James, bolo to celkom sebavedomé, ako si tam vyšiel so zbraňou a kričal si po Paulovi. Ale povedz nám, prečo to chceš urobiť? Prečo chceš zaliť Paula? Čo ti urobil? Ten smrť ma chcel zabiť skôr a k tomu ma zradil. A vám čo spravil? Mne zabil otca. Nebude lepšie, keď budeme spolupracovať? Jasne, že to bude dobré. Poznám ľudí, teda skoro mafiu, ktorá by nám mohla pomôcť. Ty poznáš mafiu? Jasná vec a veľmi dobré. Ahoj, Rick. Čauko, snúbenica, tak čo? Už sa pripravuješ na svadbu? Áno, ale chcela by som prebrať môjho brata. Nechcem, aby išiel na našu svadbu. Prečo nie? Podľa mňa to je frajer. Poteší sa určite, keď mu to navrhneš. Ricky, ja viem, že ty ho máš rád, ale on teba nemá rád a nadáva na teba. O mňa sa nemusíš báť. Ja chcem, aby si bola šťastná. Ja sa budem vedieť oveľa na svadbe, keď ho tam chceš. Ricky, práve že nechcem. Chcem, aby bol kľud. Takže chlapci, šéf vás už čaká. Tak poďte za mnou. Už není cesty späť. Ideme do toho? Pane, ako ste chceli, sú tuto. Ahojte chlapci, vítam vás na mojej vile. Dúfam, že Brian nebol taký drsný, ako sa zdá. Prišla mi vaša žiadosť, že chcete ísť ku nám. Rád vás privítam tuto, ale budete musieť prejsť jedným testom. Ste s tým OK? Ja áno. A ja? Choď po Blackwella a jeho pomocníka. A ty si kto, krásavec? Ja som James Collins. Pane! Blackwell a jeho Prince sú tuto. Ahojte chlapci, prosím vás, potrebujem, aby ste tuto Jamesa Collinsa zaškolili, ja si zoberiem Markusa a Ricka. Dobre? Choďte za Robertom. Dobre chlapci, vaša úloha bude úplne jednoduchá. Proste len odstavíte jedného farmára, ktorý mi neplatil dane. OK? Dobre, čierna hlava. Takže, bude to veľmi jednoduché. Proste len odpraskneš týpka, ktorý nám neplatil dane. Jasné? A hlavne to neposer, jasné. Ale boha, čo sa bojíte, nechajte to na mňa. Prosím vás, potrebujem pomôcť. Prosím vás, naozaj ma nezabíjajte. Ja to všetko splatím. Splatím všetky tie dlhy, ktoré dlžím Billovi Kimovi. Naozaj prosím. Kebyže máš všetko splatiť, tak sa nedoplatíš, chápeš? Jednoduchšie bude toto urobiť.
To nejak furt nechceš pochopiť. My ti chceme pomôcť, chápeš? Robert. Tak čo, čierna hlava, si pripravený urobiť na to, čo sme sa dohodli? Mal by si to urobiť rýchlo a rázne, aby nám proste neušiel, chápeš? James, prečo to sakra robíš? Prečo práve pre nich robíš? Nerobil si predsa pre Ballas? Boli sme kamaráti, nie? A ty toto chceš teraz urobiť mne? Tak počkaj, ty si robil pre Ballas? Chlapček vie viac ako si myslím. Možno je lepšie toho tu nechať a porozprávať nám viac o novom člene. Áno, je to pravda. Ja a James sme boli najlepší kamaráti. Požičal som mu aj minulé auto, aby vyhral preteky. Ale potom neviem, potom sa proste stratil a nedal mi ani to auto. Zmysl proste niekde dal. Prosím ťa, odlož tú zbraň, prosím. No ty kokos, čierna hlava naozaj prešla testovaním. Tak to neuverím. Pekne, nováčik, pekne.